Pekný večer, milé žienky. Dnes som dostávala od vás otázku, že čo bolo v Poprade a prečo som cestovala vlakom. Takže cestovala som vlakom preto, lebo som už doma a chcela som si vychutnať cestu vláčikom. Cestovala som naspäť celkom novúčičkým osobným vlakom, ktorý nemeškal ani minútu. A čo bolo v Poprade? V Poprade bol seminár, taký ako aj v Košiciach, psychologické poradenstvo a ja som si chcela upevniť vedomosti, tak som išla ešte raz do príjemného kolektívu kamarátiek do Popradu. A čo som dostala alebo získala? Tento krásny certifikát, vlasová poradkyňa, podpísaný riaditeľkou Renatou Kráľovou z Prahy z kráľovství Tiande. Takže absolvovala školení psychologické poradenstvo. Tak preto som bola ešte raz v Poprade.